Takže čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Toto video je z Pokémon kariet a ja som si tu pripravil nejaké a budeme si ich ukazovať, tak môžeme začať. A začal by som tuto s Coinom. Je to tuším zácný Pokémon veľmi. Dostal som ho iba na zámenu, ale čo je tuto Pokémon, to je veľmi zácný. Ako druhým Pokémonom by sme mohli ako kartou by sme mohli začať, je to Mewtwo. Toho som dostal iba dneska a je to asi pred 2 hodinami som ho zamenil. Tak toto, no a tu mám ďalšieho Mewtwoa, toho som tiež dostal, to už je minulé. A toto Mewtwo a ďalší Mewtwo, čo iné? Tak to je tento a počkajte, je to zaostilo. Mám tu dole napísané bariér, takže má bariéru na 2 pokusy a to je damage. A ako HPčka nemám moc veľa, aj 130. Potom tu mám obyčajného trenéra, si môžete meniť Pokémonov a tak. Potom tu mám ďalšieho trénera, to sa používa na Pidgeota, ktorého ja bohužiaľ nemám, ale pokúšal by som sa ho zameniť. Potom tu mám ďalšiu dobrú kartu, Krokorok. Je to tiež dobrý Pokémon, lebo keď zničíte Pokémona, tak ešte jedného vyberte, napríklad ja mám túto kartu, ako to už nevidíte, akože ja mám vyloženú kartu a tu mám nejaké karty a tu je ďalšia vyložená. No tak ja mám tú kartu, čo je tu, taká, nemusíte vidieť tu potom, zničím a ja mu ju zničím, čo mám tu. Tak vyberešte moju jednu a zničí ju. To je tak. To je celkom dobré. Ja som z toho Pokémona rád. Zamenil som ho tiež nedávno. On tu je takýto Pokémon. Vodný. Je celkom dobrý, že dáva 190 damage, ale na HPčka to je málo. Veľmi málo. Ale tak je to ako dobrý, že vodný a má inakší, ako toto je jeho slabina, není moc. Nevidíte, lebo sa mi to nechce zaostriť. No potom tu máme ďalšie trenéra na Blastoise. No toho tiež nemám, ale tak pokúsim sa ho v budúcnosti zameniť s kamarátmi. Potom tu je ďalší trenér, toho môžete oživiť, to je stará karta svojho Pokémona. A potom tu mám tiež starú kartu, no nie moc starú, je to Energy, je to Hypno, to je super. To mám veľa Pokémonov Hypno, skoro. Potom tu mám Game Ball. A Game Ball môžem použiť 2-krát, alebo 7. A je to dobré, že môžem 7 kariet mu zobrať, tak je to fakt dobré, nie fake. Potom tu mám Exeggutor. Je to tiež celkom dobrý Pokémon, je to vzácný. Môj kamarát má Secret Air, ale poznám veľa kamarátov, ktorí majú ožnivých Pokémonov a takže by ma zničil na 1 ranu. A potom tu mám takéto Zorua. A je to tiež dobrý Pokémon, ale škoda je na tom, že dáva 30 a má hypno damage, takže 20-krát to zabijú ma na ranu. Potom tu mám ďalšieho trenéra, je to celkom dobrý trenér, také
Potom tu máme ďalšieho Pokémona. Toto je Pokémon tiež dobrý. To je vývina tohto. Neviem, či sa mi to zaostrí. Trošku. No neviem, či ho môžu vidieť, ale je to taký Pokémon. Ja vám ho môžem ukázať potom na koniec videa z väčšieho, keď tak. A tak si tu kartu položíme sem a máme tu Onyxa. Je to tiež dobrý Pokémon, má 100 HP a 40 damage, to je trošku zle. A je to celkom fakt dobrý Pokémon, ináč Onyx. Ale má niekto keď má listové Pokémona, tak má výhodu. A potom máme tu Porygona. Porygon je tiež dobrý Pokémon, lebo všetky, čo dáte na neho útoky, čo existujú, všetky zničí. Listový, ohnivý, vonný, bleskový, úderový, tento neviem, srdcový a type. Nejaké tam nepoznám. Ale je to dobre, ale má, keď si pozrite, že má toto. A on má aj taký, toho aj zabije, keď máte takého Pokémona. A máme tu vzácnu energiu, ktorá sa tak ľahko nedostane. Ja som rád, že som ju jeden zamenil. Je to vzácna energia, lebo málo kto ju nájde v balíčku. Potom tu máme tohoto Pokémona a je to taký zlatý, ale dáva iba 50 damage. Takže to je to a 60 HP, takže to je celkom dobre vyrovnané. A máme tu tvor map, niečo také HPčkové alebo tvorivé. Neviem, toto som nikdy nepoužíval a také. Položíme sem, máme tu vodného Pokémona. Tento vodný Pokémon je slabý, bo má 60 HP a dáva 20 damage. To je škoda na takého Pokémona. A potom tu máme takéhoto Pokémona, toho som omylom jednej babe zobral, ale ja som ho nechcel. Ja som ju nechcel a potom som už ju nikdy nevedel nájsť, takže tí, čo povedal, že toto video si tá baba, ktorá toto video pozerá, tak sa niekedy vonku môžeme stretnúť a ja ti ho potom vrátim. Ale je to tiež dobrý Pokémon, lebo dáva 60 damage normálnych a 80 damage a 120 HPček. Máme tu potom iného veľmi vzácneho Pokémona. To je tento a toho môžete vidieť aj v hre Pokémon Go. A je to tiež dobrý Pokémon, ako je to vzácne, ale 90 HP a 60 damage, to je tiež dobre celko. Potom tu máme tohoto Pokémona. Je celkom dobrý, že má 90 HP a 50 damage. Je to na neho celkom dobré. A keď sa pozriete toto na tú jeho ruku, kebyže tam je ešte jedno modré tlačítko, tak to máte ako na Xboxe. A potom tu máme takéhoto Pokémona, to je Vivina. A je celkom tiež dobrý veľmi. Potom tu máme predposledného Pokémona, má 100 HP, je fakt dobrý, 100 HP, 150 damage, fakt super, takže keď si ho chcete zameniť, tak príďte na ihrisko pred kostolom. Potom takéhoto Pokémon dáva 50 damage a má 110 HP. Tiež dobré. A potom posledné, listová energy. A viete, listová. A potom si ukážeme si teraz toho Pokémona, takže čus. Tak a tu je ten Pokémon, toho som vám ich chcel ukázať. A toto by bolo z tohto videa všetko.